Ahojte, som Miloš Sidor zo spoločnosti Bruto a v tomto videu by som vám rád ukázal nové 3 mikrováhy, ktoré sme zaradili do našej ponuky. Jedná sa o tieto dve lacnejšie mikrováhy, ktoré sú s váživosťou do 500 gramov s presnosťou na 1/100 gramu. A potom je to jedna nová mikrováha s váživosťou len do 50 gramov, avšak s presnosťou na 1/1000 gramu. Všetky tieto 3 váhy majú spoločné vlastnosti a to je to, že váženie je možné realizovať nielen v gramoch, ale aj v karátoch a v grejnoch a taktiež je na nich možné zapnúť funkciu počítania kusov. Teraz sa môžeme pozrieť na druhú mikrováhu. Jedná sa o tento model, ktorý je tiež s váživosťou do 500 gramov a s presnosťou na 1/100 gramu. Rozdiel oproti tomu predošlému je, že má troška menší displej. Tento má zhruba veľkosť 13 mm, tá prvá váha mala väčší, asi 15 mm. Takže poďme si ju pozrieť. Taktiež je v balení batérie. Váha má 2 kryty. Prvý kryt je imitácia koženky, druhý kryt je plastový, ktorý chráni plošinku váhy a taktiež displej. Váha ide taktiež rovnako ako predošlá na dve 3A batérie. Môžeme ju hneď vyskúšať a situácia bude rovnaká ako s predošlou váhou. To znamená, ako náhle na ňu položím závažie, ten výsledok nebude presný. Váha ukazuje 60 gramov aj 77 stotín, čo je naozaj veľký rozdiel. Rovnako ako pri prvej váhe vykonáme justáž. Justáž sa robí so závažím o hmotnosti 500 gramov, takže si takú hmotnosť pripravíme. Justáž prebehla, spravíme skúšku opäť s 50 gramami ako pred chvíľkou a vidíme, že výsledok je absolútne presný. Rovnako môžeme vyskúšať testy, ktoré sme robili aj pri predošlej váhe, to znamená tzv. Rohová skúška, kedy závažie dáme do jednotlivých rohov váhy. S 50 gramovým závažím sú výsledky absolútne presné. A môžeme ešte vyskúšať aj funkciu dosýpania, s ktorou bývajú tiež problémy. Opäť použijeme vianočný zázvor a vyskúšame, či váha reaguje promptne aj na malé zmeny hmotnosti. Misku vytarujeme a prisypeme. Je vidieť, že táto váha reaguje troška pomalšie, avšak stále sa dá použiť aj na dosýpanie. Akurát je potrebné počkať troška dlhšie pre zistenie výsledku, avšak ten výsledok je na váhu v cenovej kategórii do 15 € plne postačujúci. Rovnako ako tá prvá váha tiež má funkciu počítania kusov. Pre tých, ktorí potrebujú iné jednotky ako gramy, sú tu aj karáty a rovnako aj grejny. Takže je vhodná pre používateľov, ktorí potrebujú aj iné jednotky. Myslím si, že aj táto váha prešla testom a môžeme si ukázať tú poslednú, najpresnejšiu.